úschovňa to nie je. No, cenné ani nie je to asi úschovňa. I keď teda povedané aj slovami Zuzky, aj tvojimi, vaše dedukcie zdajú sa mi byť celkom fajn, i keď niekedy som si celkom istý, že slovo schovávam môže naznačovať isté protiklady vo vašich hlavách, s ktorými sa možno nie úplne presne viete vysporadúvať, ale my sme ich zámerne takto použili. Robi si s teba srandu. A evidentne žneme úspechy našej tvorivej práce. Dámy a páni, vladovoštinár! Tak.